Ako som sa z pubertiačky, ktorá doslova nenávidela fitko a celé tréningy iba prekrúcala očami, stala niekým, kto pre vás pripravuje fitness tréningy a online programy a prečo som skončila so spoločenským tancom, ktorému som venovala prakticky celý život, presne o tom vám porozprávam v dnešnom videu. Čaute, babi. Toto video je pre mňa dosť mimo komfortnú zónu, pretože strašne nerada rozprávam na kameru o svojom živote. Je to pre mňa také neprirodzené a cítim sa tak všelijako, ale povedala som si, že keď už so mnou cvičíte, keď počúvate moje podcasty, tak asi by už bolo na čase, aby ste vedeli trošku niečo aj o mne. A navyše som si všimla, že na sieťach sa ma často pýtate, že vlastne kto som, čo som a tak ďalej. Takže povedala som si, že ideme teda spraviť nejaké videjko, aby ste ma trošku viac spoznali. Samozrejme, je pre mňa úplne prirodzené a úplne v pohode natáčať pre vás tréningy. Proste, keď mám na kameru povedať čaute, babi, vítajte pri novom tréningu, je to pre mňa úplne že prirodzené a bomba pocit, ale jednoducho toto, že iba tu sedím a rozprávam, je mi divné a zase chodiť a držať tú paličku, aby to nebolo také statické, to sa mi zase úplne nechce, takže skúsim to zvládnuť takto. No a ešte skôr, než vám začnem rozprávať o sebe, ak čakáte na 4. diel podcastu Chudnutie pre začiatočníkov alebo na novú sériu videí Tréningy pre začiatočníkov, mám ich rozpracované, ale sú prázdniny, mám doma všetky 3 deti a to pre mňa znamená, že všetko mi trvá tak ako si 3-krát dlhšie ako obvykle a užívam si čas s deťmi, ale potom tá práca ide tak trošku pomalšie. Takže čoskoro to tam budete mať. Verím tomu, že v priebehu budúceho týždňa bude nahratý aj podcast, aj zverejním prvú sériu tréningov. Takže toto som vám dlhovala, myslím, nie som si istá. Tak a poďme si teraz pokecať trošku o mne. Celé moje detstvo som venovala spoločenskému tancu. Celý môj život prakticky bol o tom, že škola, tréning, súťaž. Škola, tréning, súťaž, škola, tréning, súťaž. Neskôr sa pridali zahraničné kempy, zahraničné súťaže. Potom sa pridalo to, že som už aj učila a môj život bol veľmi, ale veľmi vzdialený životu bežného dieťaťa. Milovala som to a určite by som s tancom neskončila, keby. To si povieme neskôr. Tanec mi veľa vzal. Vzal mi takéto bežné detstvo, ktoré som nepoznala a ani ho už nikdy nespoznám. Na druhú stranu veľmi veľa mi dal. Naučil ma disciplíne, sebazapreniu. Naučil ma tomu, že aj keď vyhrávam, mám ostať pokorná, pretože to, že vyhrám raz, neznamená, že som najlepšia a že vyhrám aj na budúce. Naučil ma príjmať prehry, naučil ma nevzdávať sa a naučil ma aj stanovovať si ciele. Najskôr tie malé, potom tie väčšie. A naučil ma aj to, že ak sa nám dnes niečo zdá byť veľmi vzdialený cieľ až nedosiahnuteľný cieľ, neznamená to, že ho dosiahnuť nemôžeme. Naše limity sú iba tam, pokiaľ ich má naša hlava. Teraz príde to premostenie. Jedna vec bola taká, o ktorej som povedala, že nikdy. Moja maminka bola kedysi gymnastka. Keď skončila s gymnastikou, bolo to preto, že sme sa narodili my, detičky. No a neskôr postupne sa začala venovať fitness. Bola trénerka vo fitku. Keď som mala asi 12 rokov, tak sa ma neskutočne moc snažila presvedčiť, aby som začala cvičiť vo fitku. Moja odpoveď bola vždy rovnaká. Nikdy neexistuje. Keby ste sa ma vtedy spýtali, že či ja raz niekedy môžem byť fitness trénerkou, vysmiala by som sa vám do tváre a povedala by som, že no way, proste určite nie. No, ale moja mama ma stále presviečala, že musím cvičiť, že mi to pomôže v tanci,
že jednoducho je to fajn. Ja si už ani nepamätám všetky argumenty, ktoré vtedy na mňa používala. Samozrejme, vždy, keď som prišla do fitka, keď ma donútila prísť do fitka, tak celý tréning som iba guľala očami, bola som nepríjemná, zdutá. Pokaždé to skončilo jednou veľkou hádkou, mama po mne kričala, ja som bola celá naštvaná. Jednoducho povedala som, že mi to nejde, že je to ťažké a bolo hotovo. Nemôžeš tam byť. Lebo mne to nepôjde potom. Poďte dole. Poďte dole. Pán manžel sa mi vystrčil do okna, tak som ich zavolala, nech prídu s deťmi na záhradu, lebo keď na mňa pozerá z okna, tak sa hanbím. Keď sú tu, tak je to v pohode. Proste jednoducho, fitko bolo pre mňa niečo, čomu som povedala od začiatku, že nie, nikdy. Jedného dňa sa však stala strašná vec, naozaj strašná vec. A to bola tá, že moja mama mi oznámila, že má pre mňa trénera a že mi predplatila balík tréningov s trénerom vo fitku a či chcem, či nechcem, musím si to odmakať. Chudák tréner. Do dnešného dňa ho ľutujem, pretože čo ten si pri mne vytrpel. Naozaj obdivujem jeho trpezlivosť a neviem si vôbec predstaviť, aké nervy na mňa musel mať a ako strašne sa musel kontrolovať preto, aby mi neublížil. Pretože keby som ja dnes v mojej tanečnej škole alebo vo fitku alebo kdekoľvek mala žiaka alebo zverenkyňu, alebo ako sa tomu hovorí, ktorý by sa správal tak, ako som sa správala ja vtedy, okamžite by som s ním ukončila spoluprácu. No, tréner to vydržal asi 3 až 4 tréningy, no a pri 5. tréningu to nakoniec vzdal aj on a povedal mojej mamine, že radšej im vráti peniaze, ale on už so mnou pracovať nebude. Takže takto nejako vyzerali moje začiatky vo fitness. No, proste jednoducho, ja som bola presvedčená o tom, že fitko nepotrebujem. Veď ja predsa tancujem, na čo by mi také niečo bolo. Veď tučná nie som, pevná som, aspoň som si to teda vtedy myslela. Tancovať viem, ide mi to, celkom dobre dopadám na tých súťažiach, tak na čo by som ja mala zaradiť nejaké fitko? To bola proste jednoducho moja teória a odmietala som akékoľvek iné názory na túto vec. Až jedného dňa sa stalo niečo strašné. Prišla nominácia na majstrovstvá sveta a s ňou prišiel za mnou a mojim tanečným partnerom náš pán tréner, ktorý mi oznámil, že najbližšie mesiace zaraďujeme k našim tanečným tréningom povinné fitness tréningy a plávanie. Plávaniu som sa veľmi potešila. Jasné, kto by sa nechcel vyčvachtať v bazéne. Ale no, neskôr som zistila, že sme sa tam nešli čvachtať, ale že sme museli proste normálne absolvovať taký plavecký tréning. Nebola som z toho vôbec nadšená, vôbec sa mi to nepáčilo. Až jedného dňa teda sme začali trénovať s trénerom. Bolo to pre mňa dvojmesačné utrpenie, ktoré som musela absolvovať, pretože som si bola vedomá toho, že je to príprava na majstrovstvá sveta a bez toho to jednoducho nepôjde. Keď raz tréner niečo povedal, bolo to sveté. Na tom sa nemenilo a trénerovi sa neargumentovalo. No a napriek tomu, že trénerovi sa neargumentovalo, ja som bola v hĺbke duše presvedčená o tom, že moja mama s mojim trénerom sa sprisahali proti mne a urobili to naschvál. Teraz som si uvedomila, vy ste ma už niekedy videli s rozpustenými vlasmi? Asi nie však. Pretože vždy mám vlasy v cope. Buď som na videách počas tréningu, alebo po tréningu a vždy mám vypnuté vlasy, takže toto je pre mňa úplne výnimočné, že na videu mám vlasy rozpustené. No a rozpustené vlasy mám práve preto, že konečne nie som na tréningu a okrem toho ešte preto, lebo sa mi konečne
začínajú po veľmi dlhej dobe naozaj páčiť. A to je zase preto, lebo som objavila konečne svoju ideálnu rutinu. Táto zelená rada od Hairburst je pre mňa úplne ideálna, keď chodím často cvičiť a vlasy sa mi mastia a keďže časté umývanie vlasov spôsobuje to, že vlasy sú potom krepovité, suché, tak doplňam moju rutinu dvakrát do týždňa s touto hydratačnou maskou. Neviem si to vynachváliť, veľmi sa z toho teším. Ak to chcete vyskúšať aj vy, tak si kľudne môžete objednať tieto produkty s kódom FITLAND15 s 15% zľavou. A to je všetko. No a možno teraz čakáte, že vám porozprávam o tom, ako som sa vlastne dostala k fitness a k trénerstvu, no ale ono to zase až tak úplne jednoduché nebolo a stali sa v mojom živote veci, ktoré úplne zmenili smer môjho života, no a o tom vám porozprávam niekedy na budúce v ďalšom videu. Ak ste to pozerali až sem, tak vám veľmi pekne ďakujem. Nezabudnite mi do komentárov napísať, ak vás niečo zaujíma, či už je to moja cesta tanečníčky, trénerky, niečo ohľadne stravy, tréningu, detí, rodiny, pána manžela. Kľudne mi napíšte konkrétne otázky, ja vám veľmi rada odpoviem. Ja potom vyberiem niektoré z otázok a natočím o nich samostatné videjko. A v prípade, ak ste tu nové, nezabudnite mi dať odber. Nájdete tu tréningy, podcasty, ale aj takéto osobnejšie videjka. Zatiaľ sa majte krásne a vidíme sa na budúce. Ahojte.